Milí priatelia Slovenskej filharmónie, tento týždeň 28. a 29. novembra zažijeme spoločne španielsko-romantický hudobný večer. Za dirigentský pult Slovenskej filharmónie sa postaví Pablo González, španielský dirigent, ktorého sme mali v minulosti možno stretnúť na bratislavských hudobných slávnostiach. A na programe bude španielská symfónia Eduarda Lalla, virtuózne dielo pre husle a orchester, v ktorom tento francúzsky skladateľ zhudobnil španielské rytmy, španielské emócie a veľmi veľa nádhernej hudby so španielským koloritom. Ako solista v tejto skladbe sa predstaví bulharský huslový virtuóz Svetlin Rusev. V druhej časti programu zaznie veľkolepá symfonická báseň Ein Heldenleben, život hrdinu od skladateľa Richarda Straussa. Je to spektakulárne hudobné dielo, v ktorom sa obrovský obsadený symfonický orchester Slovenskej filharmónie zaskvie v plnej kráse a určite nebudete ľutovať, ak tento koncert navštívite. Tešíme sa na vás.